Čaute všetci, vítam vás pri novom videu z tohto ročnej prípravy. Aktuálne mám 6 týždňov do súťaže a dneska som si povedal, že vás zoberiem so sebou, pretože nás čaká druhý reprezentačný zraz. Pokúsim sa vám trošku priblížiť, ako to tam prebieha a potom si dáme trošku pull tréning. Ráno som už bol na prechádzke, bol som si nakúpiť klasicky do Lidlu nejaké potraviny, ktoré mi bolo treba a tak. Dobre, poďme, lebo to mám byť za 15 minút. OK, takže ako som vravel, dneska mám taký pull. Začnem týmto sťahovaním z hora proste na široko. Dneska mám trošku zameranie na šírku, než na hĺbku. A prišiel som z reprezentačného zrazu. Trošku sa vám budem snažiť priblížiť, ako to tam prebieha pomedzi série, takže čo vám môžem povedať je tak, že na druhý reprezentačný zraz už musíte byť pozvaní z toho prvého. Ako sme tam prišli, tak klasika, vypisovačky nejakých papierov. Následne sme pozovali. Ešte predtým, než sme išli pozovať, nás zobrali na in-body meranie, ktoré, sorry, ale není proste presné. A následne sme teda pozovali. Po pozingu sme vypísali ďalšie papiere, pretože pokiaľ sa už dostanete na tento druhý zraz a budete pozvaní aj ďalej, tak pravdepodobne dostanete suplementáciu. Stali sme nejaký proteín, aminokyseliny, glutamín, minerály, vitamíny. Celkom dosť hodne toho bolo, no akože je to pekná podpora od nich. Idem na sériu. Takže potom ako dopozujete, vypíšete papiere, idete na pohovor s reprezentačným trénerom. Reprezentačný tréner nemal žiadne akože výčitky. Forma sa mu páčila moja, takže som tam, kde mám byť proste. Následne dostal som od neho suplementáciu, spätnú väzbu a that's it. To je vlastne celý reprezentačný zraz. A väčšinou tam bývame dlhšie, ale tento ročník nás je strašne málo juniorov. Ja nechápem, čo robíte mladí chalani. Začnite súťaži proste. Odkiaľ viete, že či na to máte alebo nemáte, jednoducho spravte tú prípravu, buďte disciplinovaní, spravte prípravu a proste postavte sa na ten stage. Rozhodcovia sú od toho, ktorí vás posúdia, či na to máte alebo nie. Je nás strašne málo a niekedy sa tam vedelo postaviť 15-20 juniorov a teraz nás je extrémne málo. Som zvedavý, koľko nás bude na súťaži úplne. Takže tak. OK, druhý cvik, sťahovanie po jednej ruke z hora. Trošku šírka, trošku hĺbka, už tých latisimov. Ja už chodím rovno pracovnú sériu, chodím 2 po 8 až 10 opakovaní. Pokiaľ nevieš váhu, tak si daj jednu rozohrievaciu ešte. Tak aby si zistil váhu. A pokiaľ vieš váhu, tak nie je čas strácať čas a môžeš ísť rovno na tú pracovnú. Ešte pro tip, začíname proste s tou slabšou stranou, aby si vyrovnal nejaké tie disbalancie.
Dúfam, že táto séria trošku priniesie opäť život k tomuto športu a trošku viacej súťažiacich, pretože trošku to upadá. Viete, kebyže, lebo sa stále hovorilo, že proste čo na súťaži dostanete medailu, pohár a nejaký proteín. OK? Kebyže to každý robí iba kvôli peniazom, tak to nerobí nikto. Pretože väčšina aj prokulturistov v NPC proste je iba sponzorovaná inými značkami a to taktiež sa musia prezdeľovať trošku na sociálnych sieťach. Nerobíš to proste kvôli proťahu ani kvôli ničomu, robíš to kvôli sebe, za to, že si vybuduješ tým disciplínu a taktiež trošku vybuduješ nejakú svoju osobnosť. A ten pocit z úspechu, to proste ti nenahradí absolútne nič. Ja keď som vyhral majstrovstvo Európy, proste tá eufória, to ti nenahradí absolútne nič. Jednoducho, dobre, nie každého to musí baviť, ale naozaj proste ten pocit z výhry, to je brutálne. Nie je to zaručené, musíš si to vydreť, musíš mať aj taktiež trošičku šťastia aj v genetike, aj kto sa ti zobjaví na súťaži, ako príde pripravený. Ale stále tam bude ten faktor, že musíš ty dať do toho tú prácu. Dobre, druhý cvik. Ja trpí. Tretí už na chrbát. Už sa zameriavam na hĺbku, chodím tebar na široko. 2 série rozohrievacie, pôjdem 3 série pracovné, 2 také ťažšie, jednu takú, je to taký blbý výraz, pumpovaciu, alebo teda skôr, kde to skvíznem tie trapézy. Nejdem sa k tomu vyjadrovať, proste it feels good. Dobre, to by bolo asi všetko na dneska. Dal som si 2 série kladiva, 2 série incline curls, a potom ešte jednu sériu reverse curls and that's it. Takže tak, idem pol hodinu kardio schody.